Ak hľadáte pre seba alebo pre svoje dieťa niekoho, kto nerozvíja len talent, ale aj osobnosť, tak ste na správnom mieste. Otázka číslo 1. Kto som a čomu sa venujem? Moje meno je Lucia Čakajková. Študovala som školu umeleckého priemyslu v Žiline. A umeniu sa venujem už od mojich 9 rokov. Ja som vlastne v 9 rokoch začínala portrétmi. Začínala som hlavne ceruzkou a neskôr som sa začala na strednej škole venovať aj kresbe uhlíkom a tiež malbe. Otázka číslo 2. Prečo som sa rozhodla učiť kreslenie? Pred pár rokmi som sa teda rozhodla, že okrem tej voľnej tvorby chcem pracovať viac aj s tými ľuďmi. A tiež rada riešim psychológiu, čiže som to chcela tak prepojiť, že zároveň pracovať aj na tom talente toho dieťaťa, ale aj na tej osobnosti. Keďže viem, že deti v tejto dobe trávia dosť veľa času na sociálnych sieťach a vnímam, že sú veľmi také odrezané od sveta, a ja sa im snažím vlastne priniesť takú tú radosť a nielen deťom, ale teda aj dospelým ľuďom. Počas tej tvorby sa veľmi veľa rozprávame a vnímam to tak, že celkovo tie deti, ktoré začnú so mnou pracovať, naozaj po tom 1-2 mesiacoch sú také viacej uvoľnené, začínajú naozaj budovať ten svoj charakter a tú svoju osobnosť. Aby som tú svoju tvorbu robila naplno, tak som sa rozhodla pred viac ako rokom vložiť si podnikanie pod názvom Lulart Studio. A ďalšia otázka, tretia. Akými žiakmi najčastejšie pracujem? Najčastejšie pracujem so žiakmi do tých 15 rokov. Takú časť tvoria aj žiaci, ktorí majú tých 10 rokov, 11 rokov. Sú to vlastne žiaci, ktorí ešte možno úplne nevedia, či chcú ísť na umeleckú školu, ale tá tvorba ich veľmi baví, chcú sa rozvíjať. Ale okrem toho mám aj starších žiakov. Teda pracujem aj so žiakmi, ktorí chcú ísť na umeleckú, ale rovnako aj so žiakmi, ktorí proste nemajú nejaké veľké ambície zatiaľ a chcú si proste tú tvorbu len užiť. Mám tiež žiakov, ktorí majú psychické problémy alebo nejaké ťažkosti. Tam už je veľmi dôležité sa naučiť ten ich problém nejak odblokovať tou tvorbou. Čiže s takýmito žiakmi sa naozaj veľmi veľa rozprávam a celkovo v nich tiež rozvíjam to sebavedomie, čo je veľmi dôležité. Keďže mám viacej takýchto žiakov, tak som sa rozhodla študovať aj špeciálnu pedagogiku a do budúcna sa budem snažiť prepojiť špeciálnu pedagogiku práve s tou tvorbou. Štvrtá otázka. Ako vyzerá výučba u teba? So žiakmi na tie veci idem tak pomalšie zo začiatku. Veľmi veľa s nimi trénujem kocky, guličky, čiže také úplne základné veci a snažím sa vlastne nájsť to, že kde je taká tá ich zóna zvládnutelnosti. Žiaci, ktorí tie veci zvládli hneď, tie ľahké a s nimi som hneď začala robiť niečo ťažšie, náročnejšie, lebo som videla, že na to majú. Čiže naozaj tam ten vek nehrá takú rolu, ako si niektorí myslia. Vždy chcem, aby žiak robil to, čo ho baví, čiže na začiatku si nájde niečo, čo chce nakresliť alebo namalovať. Ja sa mu snažím už len ukázať tú techniku, ale nesnažím sa meniť ten jeho štýl. Čiže naozaj sa zameriavam hlavne na tú techniku a sledujem toho žiaka, ako pracuje. Ďalšia otázka. Pomáhaš aj s prípravou na príjmačky? Áno, veľa mojich žiakov chce ísť na umeleckú školu. Ideálne je, aby ste svoje dieťa prihlásili aspoň rok popredu, aby sme vlastne stihli všetko prebrať, všetky tie techniky. Šiesta otázka, kde prebiehajú tvoje hodiny? Ja momentálne, keďže ešte nemám svoje priestory, tak doučujem osobne v okolí Žiliny a v okolí Trenčína. Ale doučujem samozrejme aj online, čiže ak si z Bratislavy alebo z Košíc, tak není to problém. Raz za mesiac teda chodím aj do Trnavy, čiže pokiaľ ste z okolí Trnavy, tak by tu tiež nebol problém stretnúť sa aj osobne. 7. otázka, ako prebieha prvé stretnutie? Na začiatku sa teda stretneme niekde v kaviarni alebo online. Prvé 2 hodiny sú so mnou zdarma, to hlavne kvôli tomu, aby sme sa navzájom spoznali. Na začiatku teda preberieme všetky detaily, prenesieš mi svoje práce, ja ti ich nejakým spôsobom ohodnotím a pripravím ti plán na mieru. Kde môžete vidieť moju tvorbu? Určite si pozrite môj Instagram Lulart Studio, kde pridávam veľmi veľa tvorby, nielen mojej, ale aj mojich žiakov. A celkovo tam pridávam aj veľa informácií ohľadom kurzov, ohľadom cenníku, čiže určite sledujte Instagram. Nedávno som rozbehla okrem Instagramu aj môj YouTube, kam pridávam kresliarske a maliarske kurzy úplne zdarma, čiže pokiaľ sa chcete naučiť kresliť z pohodlia svojho domova, tak odporúčam pozrieť aj môj YouTube. Organizujem aj skupinové kurzy, organizujem
organizujem, ale sú teda momentálne len počas leta. Tu u nás v dedine, kde bývam. Je to teda dedina Papradno. Pokiaľ máte záujem o tento skupinový kurz, tak mi napíšte a ja vám poviem viacej informácií. Není to tábor, je to denný kurz. Stretávame sa pravidelne počas leta. Tu už záleží podľa toho, koľko kurzov si zvolíte. Väčšinou za jedno leto sa tam koná nejak 7-8 kurzov. Ak sa chceš práve ty zlepšiť v kresbe alebo malbe, určite budem rada, keď sa stretneme a ty už sa rozhodneš, či chceš so mnou spolupracovať alebo nie. Pokiaľ áno, vytvorím individuálny plán, kde bude zahrnuté práve všetko to, čo ti nejde a s čím máš problém. Ďakujem a teším sa na stretnutie. Ahoj!